Práve sa nachádzame pred Turčianskou galériou v Martine, kde sa bude konať 20. výročie výstavy Bienále fantázie. Viac nám tomu povie pani Múžilová. Mohli by ste nám povedať niečo bližšie ohľadom Bienále fantázie? Bienále fantázie je vlastne detská súťaž, alebo prehliadka a súťaž v detskej výtvarnej tvorbe. Vychádzame pri tom vždy z tej detskej fantázie, aj keď je nejaká téma daná, ale deti ju dokážu úplne úžasne rozvinúť. Je to medzinárodná súťaž, zúčastňujú sa jej deti z nejakých 16, tento ročník z nejakých 16 krajín sveta. Ďalej z Indonézie napríklad, z Číny, sú tu rôzne v podstate také exotické krajiny. A v podstate prinesú práce alebo pošlú práce. A môžu sa prihlásiť jednotlivci a môžu sa prihlásiť aj žiaci z rôznych škôl a tam to funguje na tom základe, že ich v podstate prihlásia učitelia, oni vyberú práce, zozbierajú a pošlú nám ich sem. Toto je už jubilejný 20. ročník a tí, ktorí vymysleli Bienále, tak v podstate tí vymysleli aj ten názov. Je u návštevníkov Turčianskej galérie Bienále fantázie obľúbené? Je to veľmi obľúbená akcia. Mnohí rodičia alebo dospelí ľudia prídu z takej nostalgie, alebo si pamätajú, aké to bolo predtým. Vždy sa robili veľké akcie v meste, všeličo. Decká kreslili na chodníky, vytvárali z papiera rôzne objekty. A toto si ľudia pamätajú tým, že to v podstate vidia do tých ulic, tak sa radi vrátia a popozerajú si ďalšie alebo teda nové veci. Vlastne všetky práce, ktoré získali ocenenia, teda čestné uznania a aj tie ceny, tak sú vystavené. Bienále fantázie sa tento rok malo začínať v apríli, no z technických dôvodov sa muselo presunúť na 11. máj. Pre Mediamatickú televíziu Miroslava Poláková.